Už niekoľko týždňov vám v Teleráne predstavujeme detské hviezdy zo seriálu Oteckovia v inom svetle. A to ako mladé športové talenty. Tentokrát sme sa vybrali za Laurou Gavaldovou, ktorá sa venuje jazde na koňoch. Odjak živa, už od narodenia som zbožňovala kone a potom, keď som bola malá, tak som si tak povedala, že začnem jazdiť na koňoch. Najradšej mám samozrejme kone a moju trenérku. Laurinka je veľmi trpezlivá, sťažlivá a má veľmi rada kone a myslím, že s ňou oplatí do budúcna pracovať, takže viem, že ju baví aj filmovačka, ale ja by som rada videla aj na tých koníkoch. Poď, Finko. Rozcvičujeme sa tak, že si chvíľku pokráčame, urobíme si nejaké krúžky, potom si poklúšeme a na záver hodiny podsvaláme. A niekedy sú tam aj tie skoky. Môj tréning trvá hodinu a chodím tu už asi tak 2 roky. Utorky a stredy, ale samozrejme vtedy, keď nemám natáčanie. Ja si myslím, že každý si v tom vie nájsť tú svoju časť, to, čo hľadá. Práve to, že niekto v tom má šport, niekto v tom má oddych, niekto môže mať len tú komunikáciu zo zeme. Hypoterapia sa robí naozaj, ako myslím, že tie koníky sú takým partnerom. Nie je to vyslovene len športový nástroj. Ja by som chcela byť parkourista, ako skákať a chodiť na preteky a dúfam, že sa mi to podarí. Počkaj, teraz ideme za trenérku. Marti! Kedy mám, kde mám urobiť tie vlnovky? Kone sú krásne, veľké a silné zvieratá. Mnohí ľudia majú pred nimi a pred jazdou strach. Laura ale medzi nich nepatrí. Ja koňom dôverujem. Na začiatku som sa trošičku bála, som mala také pocity, že čak to nezvládnem a tak, ale teraz je to úplne super. Oni musia dôverovať mne, ja dôverujem koňovi im. A je to o takej komunikácii. Niekedy tá systém hrá a mám deti, ktoré naozaj majú veľký strach a oni to prekonajú a sú úžasní. Každý ten koník má inú povahu, čiže možno aj to nájsť tú povahu, ktorú ten človek potrebuje. Finko, dneska si tak výborne jazdil. Čikulka.